Počas natáčania nenastala žiadna újma na zdraví detí. Ty vykračí, máš frajerku. 5 krát máš dať nové video. 10 krát či si na Snapchate. A 50 ľudí miluje tvoje R. Vlastne počkať? Mountains is very good, very big wind. Takže máme tu ďalší ask. Takže moje čaute, tu som ja, Bača, moje meno je Bača. Takže môžeme začať. Takže máme tu nové video. Ale nie teraz vážne. Vítajte u mňa na tomto dvore. Vítam vás pri štvrtom asku. Štvrtom? Štvrtom asku. V tomto dieli askov vítam tu Davida! Davida! Tak sa rýchlo pozme na otázky. David? Máš rád čaj alebo radšej kávu? Mám rád čaj a mám rád aj... Ešte raz. Najhorší zážitok z alkoholu. Čo sa tak smejete? Ja keby som pil alkohol. Ja sa priznám, že najhorší zážitok z alkoholu... Nemám. Si nepamätám. Máš ľavú botu od každého páru bot? Mám iba pravú, ja kúpim iba pravé. Ale raz som našiel takú zľavu, že keď kúpim jednu, tak druhú mám zadarmo. Tak som kúpil. You are very, very, very cute. Mein taktik skúsiť šušen 10 km. Čo robíš najčastejšie? Netočím videá. Ani jo, áno, bolí ma to. To nepotrebuje komentár. Ani jo, áno. Aký ty hudby počúvaš? Ani. Lyžuješ? Lyžujem. Veľmi rád lyžujem, ale keď je sneh. Ahoj, si úžasný. Tak. Milujem tvoje videá. Aj keď ide pomerne málo, ale nevadí. Kvalita je taká na úrovni a si vážne šikovný. Len tak ďalej, ja dúfam, že budeš mať stále viac a viac fanúšikov. Mám ťa rada, pozdravujem. To je prístup, toto je prístup, hej? Ale nie, ďakujem veľmi pekne a odzdravím. Čau, gogo. Chodíš požať s tou hezkou holkou? Ja chodím iba s hezkou holkou. Odpovedaš aj na otázky, ktoré ti niekto dal už dávnejšie, lebo čakám a stále nič. No, pred 5 mesiacem myslím, že to je dosť dávno, hej, vidíte moju snahu. Sice takýto čas nenatáčam a takýto áno, lenže túto vobchám toto. Ty máš priateľku? Keby si uvidel na ulici 100 eur, ale bolo by to na tom najnebezpečnejšom stvorení na svete, zobral by si si tú stovku? To nebezpečné stvorenie by aj nevedel, že tá stovka zmizla. Že? Ty si snad dokonalý a že Harry Potter stovka. Prosím ťa, vezmeš si ma a určite pokračuj s tým let's playom, mne to úplne vyhovuje takáto kombinácia ty a Harry Potter. Ona to myslela, že vezmeš si ma akože... Ako vezmeš ako väzenie, že či nepoviem náhodou do väzenia, že som ako, vieš... Čo, David? Vieš, kde sú Topolčany? To, však to sú tam, nie? Pri onom, však jak sa... To, tam, nie? No, hej, vlastne takto prejdete a ste tam v Topolčany. Úžasný. 2 hours later. Úžasný. Many months later. Dík. Všetko najlepšie tvojmu bratovi k meninám. Ďakujem. Dneska si iluminát. Nie som. Nerozmýšľal si, že si urobíš stránku na Facebooku? No, ja použijem ako môj facebookový účet ako stránku. Ja to stále dávam do popisu, ale Miroslav Bača junior je môj Facebook, takže tam kľudne odoberajte. Pridávam fotky, keď už natáčame s Gogom, alebo keď natáčam ja, alebo poprípade z môjho bežného života fotky.
spolu s Davidom sa lúčime z tejto večernej smršte. Uvidíme sa snáď o ďalší mesiac. Prajem vám veľa šťastia a uvidíme sa pri ďalšom videjku. David, chceš niečo dodať? Žič? Nič. Žinč? Píte žinčicu. Z večernej smršte Miroslav Bača. Nebudú mi kukučky ku. Shushan.